Takže čo už dáme páni, tu je skôr TV z Ameriku. Ukážeme si unboxing sluchatiek Sony MDR ZX110. Sú veľmi dobré. Počkajte, idem si zobrať nožnice. Ešte zavriem. OK. Takže takto to vyzerá. Je to veľmi taká pekná krabica. Štýl. Pekné sluchatka. Nepoviem vám cenu. Ale keď chcete takú menšiu radu, tak som ich kúpil v Nike. Čakajte. Hádam, to nám vidno. Čakajte, takto. OK. Takže toto dáme preč. Čakajte. Hop. OK. Takže tuto máme jack, ale toto musíme dať preč. Takúto vecičku. A tu máme samotné sluchátka. Wow, to vyzerá jak mega. Pozrite na to. Jak sa to dáva do tej správnej. Takto som myslel. Toto chcem. Toto sme chceli. Počkajte, ešte si to predĺžim. Kokos ľudia, aha. To je fajné. Takže no, takto to vyzerá. Jack je veľmi jednoduchý, má 1,2 metra. To môže. Idem si odložiť nožnice, počkajte. OK, takže toto máme. Toto ja ozádzujem. Takže to bolo taký krátky unboxing. Ak sa vám videjko páčilo, hoďte like a nedajte dislike a veľmi sa poteším, keď mi dáte odber, samozrejme. Takže čaute a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku.